Ja som Slinko a vás vítam pri ďalšom videu a dneska vám chcem urobiť menší tutoriál. Logio OP sa ma pýtal, chcel by som vedieť, ako dávaš viac než 15 minút, please. Momentálne si len tak prehľadnem tvoj kanál, potom, jo, dobre. Takže tiež točíš asi nejako takto. Ale točíš sa z Mobizen, dobre. Jednoducho to robíte tak, no teraz som to presne nechcel, ale normálne máte na kompe takú hore ikonku nahrať, no ja to mám jednoducho inak. Vy si normálne dáte, to je asi nastavenia, pozera ochrana súkromia, upozornenia titulky, osúďbenia, no ja neviem, ale vy tam proste budete mať proste také, že ikonka hore nahrať, tam jednoducho dáte. Nie, mne by to tu mohlo nejako ísť fungovať. No tak veľmi nie. Tak. Že normálne vy budete mať takú ikonku, tam jednoducho dáte to, že nahrať video, potom ako dáte nahrať video, tak si normálne dajte tam, že nastavenia, niečo také a nahrávanie cez 15 minút. Dáte tam svoje číslo, alebo ja neviem, na e-mail, nie, asi na číslo a tam niečo budete nať, no už si to nepamätám nejako, takže asi tak by to nejako malo fungovať. Ja vám hneď teraz ukážem, ako to proste, ako no sorry, mám dobrú klávesnicu, yes. Prečo to píšeš dobro? No, to je jedno, ľudia. Nahrávať cez 15 minút. No jasné, ja dám B, však nie. Tak, potom tu máte všelijaké tutoriály. No, ja som sa riadil týmto. Len ja vypnem zvuk, lebo strašne bude vadiť nášmu audiu. Tu urobím. Rýchlo načítaj sa, čo je. No jasné, vraj, že nemáte internet a tam jedna palička, here. No, vidíte, takže tuto máte normálne také nahrad, ako tento chlapík. Teraz copy strike, ja vám ho dám do popisu. Tommy.cz, dobre, zdravím ťa. No, tuto môžete vidieť, že tam máte ikonku nahrať. Potom pôjdete takto, zvýšte si svoj účet, áno, presne tak sa to robí, hej. Áno, dáte číslo a môžete točiť, normálne vám príde asi taký kód, vy ho tam asi zapíšete a máte to proste, áno, nejako takto sa to robí, ja vám dám tohto Tommy.cz do popisku. Týmto by som ho chcel venovať, no, teraz mi odpadlo Wi-Fi, yes, venovať tomu Logio OP, ktorý točí cez Mobizen takisto. Ináč ľudia, bude nové intro, takže ja som rád, aj outro, len ešte musím ho nejako zdokonaliť Sony Vegas. No, lenže ja Sony Vegas nemám, takže si ho ešte musím zakúpiť, pretože stiahovať sa mi ho nechce. Mám antivírus, tam ukáže, že tam sú víry, patch, jednoducho, že je zavírený, tak mi to nejako nejde. A nechcem vypínať antivírus a proste potom zapínať ho a vírus si tam fakt dať. OK ľudia, ja by som to tu mohol ukončiť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a dúfam, že pomôžem nejakým ľuďom, ktorí chcú presne toto urobiť. Takže majte sa, čaute.